Už o pár dní otvoria najväčší snežný labyrint na svete, a to len približne 25 km od slovensko-poľskej hranice. V Zakopanom pod skokanskými mostíkmi je však hneď niekoľko atrakcií a ruku k dielu priložili aj Slováci. Minulú zimu postavili labyrint prvýkrát a mal 2500 metrov štvorcových. Tento raz je ešte o čosi mohutnejší. To je najväčšie na svete. Je najväčším na svete a aj tento rok sa budeme uchádzať o zápis do Guinnessovej knihy rekordov. Dokončiť ho chcú ešte pred týmto víkendom. Sneh na labyrint sme vyrobili z 3 miliónov litrov vody. Aké sú tieto cestičky dlhé, zostáva na teraz tajomstvom. No sami sme sa presvedčili, že hľadanie tej správnej cesty von dokáže preveriť kondičku aj trpezlivosť. Na tom, aby bludisko zo snehu bolo tip-top, pracuje 10 až 15 ľudí. 24 hodín denne, rozdelení sú do denných a nočných tímov. Nás ale zaujímalo, či majú krízový plán, ak sa niekto v labyrinte stratí tak, že bude potrebovať pomoc. No vraj nič také nehrozí. Všetci prežili v minulom roku, všetci žijú, všetko je v poriadku. Len pár metrov od snežného labyrintu sa nachádza zoo, ktorú majú pod palcom Slováci. Fakt, keď prídu deti z Varšavy, z Krakova, vôbec nepoznajú tie zvieratka. Častokrát sa stáva aj napríklad, že na sovu povedia, že je to papagáj, alebo napríklad, že na jelenia povedia, že to je nejaký koník a podobne. Nie zlaté české, ale tentokrát zlaté slovenské ručičky prispeli aj k tomu, že v poľskom Zakopanom stojí aj tento snežný hrad. Marek Vnenčák, televízia Markíza.